Je tu nové vydanie magazínu Central Life. Urobte si pohodlie a vitajte pri jeho sledovaní. S mojím prvým hosťom vás pozvem do galérie, a to konkrétne do Nitrianskej. Vítam u nás v štúdiu Luciu Vadelovú. Pekný deň želám. Dobrý deň. Lucia, mám pocit, že v najbližších minútach možno trošku prekvapíme našich divákov, pretože reč síce bude o galérii, ale aj o hudbe. Tak vysvetlite toto spojenie. Myslím, že pre Nitrianov to už nie je žiadna novinka, že v Nitrianskej galérii organizujeme aj koncertný cyklus, konkrétne cyklus komorných koncertov Galéria hudby. No a koľký ročník je už tento v poradí? Tak je to už 9. ročník, avšak v koncertnej sále Župného domu koncerty robievame posledné 3 roky a predtým sme tieto koncerty robili vo výstavných priestoroch. No ja som počula, že tá koncertná sála je celkom výnimočná, tak čím? Tak koncertná sála Župného domu je naozaj nádherný priestor, ozaj reprezentatívny. Má úžasnú akustiku a taktiež v tejto sále je klavírne krídlo svetovej kvality Steinway. Takže z tohto dôvodu je tá sála naozaj taký krásny priestor na koncerty. Ako sa Nitrianska galéria dostala k takému hudobnému skvostu? Tak vďaka Nitrianskému samosprávnemu kraju a taktiež aj vďaka našej pani riaditeľke Renate Nicovej, ktorá podporovala tento projekt od začiatku, tak sa to nejako podarilo. Samozrejme, dlho trvalo, kým celé všetko dobre dopadlo, ale nakoniec máme takéto krídlo a týchto krídel nie je naozaj veľa na Slovensku. Áno, je to skutočne legendárna značka. Tak poďme si trošku bližšie povedať niečo o 9. ročníku cyklu komorných koncertov Galéria hudby. Ja viem, že už ste odštartovali, ale poďme sa pozrieť na to, čo nás čaká. Dokonca už onedlho 22. októbra a príde skutočne veľká hviezda. Tak predstavte divákom Štefana Kocána. My sme koncertný cyklus už začali 8. októbra. Predstavil sa Ivan Gajan, klavirista. My sa snažíme vždy v rámci toho koncertného cyklu, v rámci dramaturgie zaradiť aj koncertný, do programu dať aj klavírny recitál, keďže tam máme takýto skvost, ako ste povedali. No a druhý koncert v poradí, tak predstaví sa jeden z našich najlepších operných spevákov, Štefan Kocán. A tomu sme veľmi radi, pretože bolo ťažké nájsť aj hodný termín, pretože vystupuje v zahraničí často, tak sa nám to podarilo a veľmi sa na to tešíme. No vy ste mi spomínali, že dokonca La Scala je jeho tiež pódium, na ktorom vystupuje. Áno, tak vystupoval na mnohých svetových pódiách, pravidelne aj v Metropolitnej opere v New Yorku a taktiež aj v talianskej La Scale. Chcela som sa presne spýtať na to, čo už ste povedali, že asi nebolo jednoduché teda zladiť tie vaše termíny, jeho termíny. Ako dlho to trvalo, to ladenie? Tak ja pripravujem ten pol rok, lebo vždy mám cyklus rozdelený na 2,5 roky a tento jesenný cyklus vždy v lete, takže začínam niekedy možno v júni a potom nejaké 3 mesiace sa to doľaďuješ. No ja už som s pani klaviristkou, ktorá bude sprevádzať tohto interpreta, už bola dohodnutá o niečo skôr, ale potom ten termín sme hľadali počas leta. Takže niekoľko mesiacov. Tak ale úspešne sa to... Tak sme veľmi radi aj z toho dôvodu, že Štefan Kocán ešte v Nitre nevystupoval a tých koncertov na Slovensku je veľmi málo. Dá sa povedať, že v zahraničí vystupuje častejšie ako na Slovensku. Tak konečne ho spoznajú aj Slováci. A Nitrania. A hlavne Nitra, presne tak. Môžeme prezradiť možno, aký program si pripravil Štefan Kocán? My sme aj program sa snažili nejako s ním dohodnúť. Určite sme nechceli program, ktorý bude pozostávať z nejakých notoricky známych melódií operných, ale skôr niečo také špeciálnejšie. A práve tento koncert, tento program sa nám stal zaujímavý. A bude pozostávať z ruských romancí Rachmaninova, Čajkovského a Musorgského. Myslím, že taká špecialitka, výnimočný zážitok. Skvelé, tak poďme na ďalší výnimočný zážitok, ktorý by sa mohol udiať 5. novembra. Áno, určite, bude 5. novembra. V rámci cyklu je našim cieľom takisto zaradiť aj súčasnú vážnu hudbu a oslovujeme aj súbory a interpretov zo zahraničia. Ide aj do istej miery o takú konfrontáciu toho, čo je vonku, aj s tým, čo sa deje u nás doma.
Takže sme tentokrát oslovili maďarský súbor, Trensemble, ktorý sa špecializuje na mladú generáciu maďarských skladateľov, čo je pre nás takisto veľmi zaujímavé. No a prídu v zložení flauta, vibrafón, teda bicie nástroje v rámci toho vibrafón, viola, klavír, husle, basový klarinet, teda rôzne také zloženie aj s dirigentom, ktorý umelecky vedie tento súbor. A tento ansámbel dokonca zaradil aj dvoch slovenských skladateľov, ktorí majú jubileum. Martin Burlas, veľmi známy slovenský skladateľ, ktorý budúci rok slaví 60-ku, tak sme aj z tohto dôvodu zaradili jeho skladbu a teda maďarský súbor bol ochotný teda naštudovať jeho skladbu. No a ešte sme zaradili aj Daniela Matia, ktorý minulom roku oslavil 50-ku, tak my radi teda si pripomíname aj významné výročia známych, či už slovenských, alebo zahraničných autorov. A inak je úžasné, že teda oslovujete aj súbory, ktoré sú mierne súčasné, asi preto, aby ste aj mladšie ročníky dostali do galérie. Oni sú naozaj súčasné. Tak ja si myslím, že je našou povinnosťou sledovať súčasnú vážnu hudbu, to, čo skladajú súčasní skladatelia, pretože to je aj taká reflexia pre nich. A ja si myslím, že každý koncertný cyklus by mal zaradiť aj súčasné diela. Ja rozumiem tomu, že súčasná hudba je veľakrát náročná na počúvanie, ale niekedy možno treba si nájsť k nemu taký prístup a nebáť sa toho. Určite nie, lebo táto hudba je možno náročnejšia na porozumenie, na počúvanie, ale na druhej strane je inšpirujúca. Vždy tam prídu nejaké novinky, nové veci v rámci hudby, pretože hudba je širokospektrálna záležitosť a tá sa tam naozaj nachádza stále niečo nové. Klasika je krásna, poznáme ju, ale na druhej strane nemusí sa tam objaviť to možno to nové, čo práve prinesú tí súčasní autori. Samozrejme aj v starej hudbe sa dá nájsť kopec nových vecí s tým častejším počúvaním, ale súčasní autori reflektujú našu dobu. A to môže byť práve zaujímavé. A prínosné. No, aký bude koncert 26.11.? Ja tak pozerám, že to bude asi pre fanúšikov opery. Je to operné, ale pre mňa osobne je to taká... Je to aj trošku novinka z toho dôvodu, že my sme ešte doteraz nezaradili operné árie alebo operný repertoár. Uh-huh. Teda v tomto cykle 5 koncertov a z toho 2 koncerty sú takto ladené. No pre mňa je to aj osobné, pretože Claudio Monteverdi je môj obľúbený skladateľ a na Slovensku ho počuť málo. Málo súborov si naštuduje práve tohto skladateľa. Ťažko povedať prečo. Možno tá renesancia, vrchol renesancie nie je úplne taká oblasť, ktorej by sa ľahko dalo venovať, neviem. Ale práve Igor Herzog, lutnista, ktorý scénicky spracoval toto dielo a naštudoval to s týmito troma spevákmi, tak on sa tejto dobovej hudbe dlhodobo venuje. Takže je to odborník, náš Slovák, ktorý ale teda je tiež známejší asi v zahraničí, nakoľko napríklad v Argentíne učí na konzervatóriu. Venuje sa takýmto starším projektom staršej hudby. Takže on naštudoval s touto trojicou spevákov tohto Claudia Monteverdiho a je to taká špeciálna záležitosť. Môžem ešte spomenúť, o akých spevákov sa jedná. Môžeme, jasné. Keby Eva Šušková, sopranistka, Petra Noskajová, mezosoprán a Tomáš Šelc, baritón. Títo traja speváci sú, myslím si, že takisto veľmi známi a úspešní. Či na Slovensku, aj v zahraničí sa už predstavili. No a diváci budú mať možnosť na vlastné oči vidieť aj lutnu, čo ano. Možno tiež každý si ju nevie ani vybaviť, ako určite vyzerá. Áno. Okrem toho. No a dostávame sa teda k záverečnému koncertu tohto ročnej galérie hudby. Tak čo ste si pripravili na koniec? To najlepšie? Asi by som nepovedala, že to najlepšie, aj keď to tak trochu vyzerá. Nie, určite nie najlepšie.
ja vlastne ani, keby sa ma niekto opýtal, ktorý z týchto koncertov je najlepší, ani neviem, lebo každý je svojím spôsobom iný a zaujímavý. Každý si môže vybrať, k čomu inklinuje. No a posledný koncert, na ňom sa predstaví nemecký hráč na bicie nástroje, ktorý získal množstvo ocenení. V Nemecku sa venuje aj pedagogickej činnosti, okrem iného je vedúci katedry bicích nástrojov na jednej univerzite. Pôsobí aj ako skladateľ, má množstvo projektov, získal jednu z takých veľmi prestížnych cien ARD, to je taká hudobná súťaž v Mníchove, no a úspešne sa predstavil aj na Slovensku v rámci festivalu, stredoeurópskeho festivalu koncertného umenia. Teraz sa to už inak volá, myslím, že Allegretto. No a to bolo pred pár rokmi a získal cenu kritiky. Takže predstavil sa na Slovensku na Žilinskom festivale, ktorý má takisto vysokú úroveň. A teraz to bude druhýkrát na Slovensku, teda na druhom mieste, lebo myslím, že ešte aj v Žiline raz vystupoval. No a to predstavenie bude zaujímavé tým, že on vlastne bude hrať sólové vystúpenie, bude hrať sólové skladby pre bicie nástroje, dokonca niektoré skladby ani nie sú sólové, ale sú upravené pre sólo hráča. Takže o to bude zaujímavé aj to, že bude hrať ako jediný na množstve bicích nástrojov. Môžem spomenúť honga, bonga, perský bubon, vibrafón, rôzne druhy tých malých bicích nástrojov, klasická zostava bicích nástrojov. No, bude to taký ojedinelý koncert, určite výnimočný. Bude hrať súčasnú hudbu. Takže opäť niečo pre mladšieho diváka? Ale ja si myslím, že súčasná hudba je pre všetkých, len tak, ako si sa to... možno, že ten mladý divák je viac otvorený, ale ja si myslím, že každý človek, keď chce, môže sa otvoriť rôznym veciam. Takže ja by som chcela nalákať aj mladých ľudí, ale určite aj tých starších. Jasne, aby sa nebali, ani jedni, ani druhý. Presne tak, ako nebude to žiadne etno, nebude to nejaký šialený performer, ktorý tam neviem, čo bude robiť. Bude to určite zaujímavé a možno, že bude aj prekvapujúce, že čo sa dá vylúdiť z rôznych druhov bicieho nástroja. Skvelé. Lucia, poďme sa ešte pozrieť na ďalšiu takú sféru, ktorej sa v Nitrianskej galerii venujete. A mám konkrétne na mysli populárne besedy s autormi, ano. Ktoré má pod palcom známy človek, dá donať. Ano. Tak na čo sa môžeme tešiť v najbližšom období? Aj tento cyklus literárnych večerov sme už začali. Predstavila sa Katarína Kucbelová, ktorá okrem toho, že píše poéziu, tak je zakladateľkou prestížnej ceny Anna Soft Litera, ktorú dodnes organizuje. No a najbližšie sa predstaví mladý autor Tomáš Varga, ktorý je inak zo Zlatých Moraviec. Ten získal cenu v rámci súťaže Poviedka roka a debutoval s jeho novelou pod názvom Grázel a za túto novelu získal aj cenu čitateľov SME v tomto roku. Takže má za sebou aj takýto úspech, takže sme sami zvedaví, že čo má nové. Súčasťou týchto diskusí sú aj čítačky. Takže je tam aj diskusia s tým autorom, ale zároveň aj teda čítanie. Či už z tých starších diel, ale veľakrát prinesú tí autori aj niečo nové a možno ešte nevydané. Rozpracované. Áno. Je veľmi zaujímavé. A vlastne tam návštevník môže spoznať aj tvorbu toho spisovateľa, aj keby nevedelo, o koho ide trebárs. Presne tak. Je to robené tak a myslím, že Dado vie presne pristúpiť aj k takým tým laickým čitateľom, že tie diskusie nie sú ani príliš odborné, ale ani príliš laické. Idú si takou strednou líniou, takou strednou cestou, aby teda aj tí, ktorí tých autorov nepoznajú, tak práve naopak boli inšpirovaní si kúpiť tú knižku časom. Úžasné. Ak ich to zaujíma. Ja ešte len doplním, že teda ten cyklus má má 4, lebo v Galerii hudby je 5 koncertov. V rámci cyklusu besied so súčasnými slovenskými spisovateľmi sú to 4 besedy a budeme sa môcť ešte v novembri a v decembri tešiť na Jozefa Kariku a Petra Pišťaneka, takisto veľmi, myslím si, že známe mená aj pre tých, čo často nečítajú. No a úplne ešte na záver, Lucia, ako to vyzerá z afterparty?
v Nitrianskej galérii, alebo aj after party napríklad. No, tak after party to sú také diskusie s autormi, ale tentokrát výtvarníkmi, po vernisáži výstavy. Takže my si vyberieme tak selektívne nejaké výstavy a keď sa otvorí výstava, takže po vernisáži tam vznikne také príjemné prostredie s autorom. Tie podujatia sú veľmi komorné, nie je tam veľa ľudí a veľakrát je to také príjemné až domácké. No a tam vlastne diskusujeme o tej tvorbe, ktorá sa vystavuje v galérii, ale aj širšie o ďalších témach. Úplne skvelé je to, že dávate priestor práve tým návštevníkom aj na takéto otázky a na bližšie spoznanie jednotlivých autorov. Lucia, ďakujem veľmi pekne za vašu návštevu. Ja len doplním, že najbližšia afterparty, ak to tak môžem povedať, sa uskutoční v novembri a samozrejme vy všetky informácie o konkrétnych dátumoch, aj o ktorých sme dnes hovorili, nájdete na webovej adrese nitrianskagaleria.sk. No a určite pozývam na najbližší koncert na Štefana Kocana, to bude naozaj zážitok. Tak si to užite. V tomto momente už v našom štúdiu sedí jeden veľmi zaujímavý človečík, veľmi talentovaná osôbka a je ňou speváčka Katka Koščová. Katka, vítaj u nás v Nitre. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. My sa veľmi tešíme, že si ho prijala. Prednedávnom si tu mala koncert. Ako dopadol? Ano. Super, strašne dobre sa nám hrálo a bol to tretí koncert našej šnúry k tomu nášmu novému albumu Oknom. A mala som pred koncertom, pravdu povedať, takú krízu už nejakú, to tak asi zvykne byť pri tom treťom koncerte, že aj mi bolo ľúto za našim Adamom a chcela som ísť domov a mala som pocit, že som stretla za tých posledných pár dní veľmi veľa ľudí a že toho bolo hrozne veľa na nás. A môj manžel to nazval, že to bol taký, že sociálny pretlak a strašnú depku som mala. Mala som pocit, že sa rozhrávam každú chvíľu. Ježišmaria, to si pripravím ako hysterka nejaká, ale v každom prípade, ako náhle začal koncert, tak sa to totálne otočilo, bolo strašne super. Mám výbornú kapelu, ktorá ma dokáže absolútne takže veľmi pozitívne naladiť. A ľudia boli skvelí, boli veľmi dobré ohlasy zo všetkých troch koncertov zatiaľ, takže sa teším veľmi. No. No a aké sú ohlasy na tvoje piate CD-čkové dieťa? Oknom. A zatiaľ veľmi dobre. Ja som zatiaľ čítala jednu veľmi krásnu recenziu, z ktorej sa tešíme všetci. A tak som rada, no, že zatiaľ je to prijímané s takou pozitívnou energiou naozaj. A dúfam, že to také bude pokračovať. No. A od ľudí, ako cítiš spätnú väzbu na album? No, zatiaľ, čo prišli za mnou ľudia po koncertoch, tak hovorili, že sa im to hrozne páči, že zase vidia posun aj v rámci našej interpretácie a zohratosti na pódiu s kapelou, aj v rámci nejakej kvázi výpovede textovej, autorskej, tak to sa veľmi teším, lebo ja si myslím, že vo všetkom musí byť vždy nejaký aspoň taký drobný krôčik, posun. A aj sa mi ľudia vlastne pýtali, že aký je rozdiel medzi tým predchádzajúcim albumom, Nebotrasením, tým autorským a týmto Oknom. A ja si skôr myslím, že tam ani nejde veľmi o rozdiel, skôr je to takým priamým pokračovaním toho, čo sme nastolili pri tom predchádzajúcom albume. A že sa ako keby stále viacej, trošku tak lepšie dostávame do tých žánrov, okolo ktorých sa tak pohybujeme. Je to taký soft jazz, soft chanson, trošku folk, trošku swing, takže také skôr nemainstreamové žánre, ale toto nás baví. No. Jasné, a v podstate na tomto albume si spolupracovala s klaviristom Danielom Špinerom a ty si ho už v niekoľkých rozhovoroch vyniesla do nebies, takže je to taký dar pre teba? No, ja si pamätám, že keď som s Danom začínala hrať, tak predtým môjim klaviristom bol Martin Husovský z kapely Komajota, ale Komajote sa začalo veľmi dariť a už to nestíhal nejako, tak mi našiel Dana. A Dano v podstate hrával už predtým v rôznych kapelách, a to bolo také mladé ucho, koľko mal 20 rokov, keď on začínal hrať. A pamätám si, že dochádzalo aj k takým občas konfliktom, že ja som mala pocit, že hraj trošku menej, že viac si počúvaj, čo spievam, že nemusí byť tak strašne, nemusí byť z toho celého guláš. Tak sme v podstate sa tak navzájom učili jeden od druhého a dnes pravdu povedať je takou mojou neoddeliteľnou súčasťou na pódiu. A vždy, keď mám ísť hrať niekde bez neho, že napríklad on nemôže, lebo má iné projekty, tak som z toho dosť v strese, pravdu povediac. A ďalšia vec je aj to, že vlastne, že my sme taká autorská dvojica, že sme spoluautori všetkých tých našich piesní. Aj si to celé produkujeme sami. Čiže naozaj on je takou neodmysliteľnou súčasťou
pri tvorbe a pri tej vlastne, pri tej mojej predstave o muzike. No. Tak ale tam musí byť nejaká chémia medzi vami, lebo len tak s niekým tvoriť, to nenájdeš bežne. Ja si myslím, že sme si sadli v tých predstavách o muzike, aj sme si sadli veľmi ľudsky, on je dokonca krstný nášho dieťaťa, a nie nášho spoločného. Áno, s Michalom. Áno, s Michalom, s môjim manželom. tak sme si ho vlastne zavolali ako krstného otca a naozaj proste je nám blízky veľmi, veľmi ako človek. Strašne dobre sa s ním pracuje na pódiu, lebo je veľmi tvárny. Čo je veľmi dôležité, je naozaj, že počúva speváka. A je strašne veľa kvalitných muzikantov, ktorí hrajú naozaj krásne, sú virtuózni, sú skvelí, ale občas nevedia ako keby kooperovať so zvyškom kapely. A toto také kvázi ego Dano nemá, takže toto je úplne, úplne super, že sa s ním veľmi dobre pracuje. To je úžasné. Poďme k ďalšiemu zaujímavému menu, ktoré je na albume Okno. Michal Horáček dva texty napísal a to je pán textár. To je pán textár. A ono je to tak, že vlastne on tie texty nepísal pre tento album, ale pred pár rokmi pán Horáček vyhodil na internet niekoľko desiatok svojich textov, takzvané vionské balady sú to, a nechali ich voľne zhudobniť komukoľvek. Tak my sme si s Danom sadli, ja som si vybrala texty, ktoré ma oslovili, a vymyslela som si melodické linky. Potom sme to s Danom zaranžovali spolu a nahrali sme demo nahrávky a poslali sme to pánovi Horáčkovi. A ten sa v podstate obratom ozval, že sa mu veľmi páči, ako sme zhudobnili jeho baladu Štedrý večer. A že teda máme určite pokračovať, že máme vyskúšať aj ďalšie. A nakoniec vlastne z tých asi, ja neviem, šiestich balad, ktoré sme zhudobnili, si vybral dve. Práve Štedrý večer a ešte baladu Přes most bez punčoch, ktoré zaradila aj na svoj album Český kalendář, to je taký dvojalbum. Krásny projekt, je to, spolupracujú na ňom, teda konkrétne ten album nahrávali, ja neviem, Sidy Tobias, Jana Kiršner, Vojta Dík, Bára Basíková, Aneta Langerová tam spieva, Lenka Nová, ktorá je úplne fantastická. Takže ja som absolútne nadšená z tejto spolupráce a z toho, že sa nám podarilo dostať sa do takej dobrej spoločnosti. A pán Horáček nám dovolil použiť piesne Přes most bez punčok aj na tomto albume našom a zároveň nám dovolil použiť zhudobnenie, ktoré si on nevybral. Čiže je tam ešte pesnička Človek je rodem tanečník. Z jeho básne. Áno, z jeho vlastne je to zhudobnená báseň Michala Horáčka. Takže taká drobná spolupráca v podstate vznikla. Občas sa stane, že si zahosťujem s nimi v rámci toho projektu Český kalendár. Vznikla aj taká jeho inscenovaná podoba. Tak asi, ja neviem, 3-krát, 4-krát som už s nimi vystupovala. Je to veľmi pekné, majú skvelú kapelu. A je to celé také to, čo mne sa na muzike páči, že je to živé, také autentické. To znamená, že ty tak pomaličku, že aj prenikáš do tej Českej republiky, lebo nielen kvôli Horáčkovcom, ale aj inej kapele. A no, ja ju nikdy neviem vysloviť názov. No ja vlastne, lebo oni to strašne skomplikovali totiž to, lebo všetci poznajú tú pôvodnú zostavu Neres. A vlastne keď od nich odišla Zuzana Navarová, tak vlastne vznikla zostava, ktorá si dodnes hovorí Neřeš. A áno, je to pomerne ťažké na vyslovenie. Tak, už s nimi spolupracujem tiež asi 3 roky a je to veľmi krásna spolupráca. Ja som veľmi vďačná za to, že vlastne môžem spievať tie piesne, ktoré kedysi spievala s nimi Zuzana Navarová. Je to pre mňa taká česť a zároveň veľká radosť, lebo ja som na týchto piesniach vyrastala a strašne ma to baví. A aj sa to tak prenulo, že vlastne pred našim turné sme mali 3 koncerty z Neřeš, po turné máme ešte nejaké koncerty. Čiže to sú ako keby dve turné dohromady, také tie túry rôzne hore dole československé. Ale to som chcela vlastne povedať, že ja nemám pocit, že by som nejako prenikala na český trh. Že sú to skôr také občasné hosťovačky a tiež sú to menšinové žánre, čiže že nie je to nejako vo veľkom. Myslím si, že by som si nemohla sama dovoliť ísť s mojimi projektmi do Českej republiky. Ale to vlastne je na tebe, mne teda osobne veľmi sympatické, že ty nemáš nejakú potrebu prenikať a nejak sa veľmi tlačiť. Nie, mne strašne baví toto, čo robím a chvála Bohu, je to tak, že to, čo ma baví, nás zároveň dokáže aj uživiť. Je to, si myslím, že v súvislosti s tým, je to spojené s tým, že vlastne naozaj mám viacero projektov, v ktorých fungujem, že je to tá moja kapela, tá moja zostava s našou autorskou muzikou, tomu sa snažíme venovať najviac. Potom je tu to hosťovanie s kapelou Neřeš. To je asi také, že to zabera takú druhú najväčšiu časť toho koncertovania nášho. A potom ešte hostujem v Prešovskom Dixielande, kde ide o taký vyslovený taký retro swing z prvej polovice 20. storočia. A
taká tá klasická Amerika. A mňa to veľmi baví, lebo naozaj sú to v podstate stále tie žánre, ktoré mi niečo hovoria. A tak, vymýšľame si rôzne projekty. Občas hrávam s gitaristom Peťom Tomkom, keď napríklad Danok nie je k dispozícii. Mali sme pripravený aj taký, že šanzonový program s Danom Špinerom. Uh-huh. Čiže tak si to nejako striedame a je to super. Ešte mám vlastne predstavenie Sherlock Holmes v Prešovskom divadle. Tam hostujem, hrám tam krčmárku. ale to je vlastne jediný taký, že muzikálový projekt, ktorý som si ja vyskúšala. A je to super, lebo aj pre mňa to tým pádom nie je taký stereotyp, stále sa niečo deje a stále to trošku iné. Takže som veľmi spokojná s tým, čo sa momentálne deje. No ale nadviažem na to, že teda netlačíš sa nikam, ideš si tou svojou vlastnou, možno takou tou menšinovou cestou a že možno práve od víťazky Superstar by sa čakalo niečo iné. Tak ako si to ustála? Lebo tam museli byť strašné tlaky v tom roku 2005-2006. No ja si myslím, že tie najväčšie tlaky boli odo mňa samé, ako keby, že ja mám pocit, že ja sama som sa do niečoho tlačila a mala som pocit, že proste tým, že ľudia odo mňa niečo očakávajú, tak by som to mala naplniť, nevedela som ako, lebo ten tým muziky, ktorý odo mňa možno iní chceli, mne až tak veľa nehovoril, čiže tie pokusy s prvým, druhým albumom boli také pomerne rozpačité, by som povedala. A vlastne po tých dvoch rokoch som si povedala, že ak chcem naozaj robiť muziku, ak je to to, čo chcem robiť, tak musím začať úplne odznova, tak ako sa to má. A idem naozaj vlastnú cestu a bez kompromisov. Tak sme spravili Nebotrasenie, zmenili sme vydavateľstvo, to bolo veľmi zásadné pre nás takisto, že sme vlastne v nezávislom vydavateľstve už pár rokov. A mám pocit, že... A odohrávali sme si koncerty tak, že naozaj, že keď sme vydali Nebotrasenie, tak sme hrali napríklad koncert pre 12 ľudí v Žiline. A fakt sa nám to stávalo, že prišlo 10 ľudí na náš koncert, 12. A potom zrazu o pár mesiacov na to prišlo 30 a potom 50. Uh-huh. A tak sa to postupne začalo nabaľovať a ľudia začali ako keby už tušiť, že čo môžu od nás očakávať. Už proste na tú Superstar sa už aj zabudlo. A tak nejako sa nám pekne začalo profilovať publikum a ja som strašne vďačná za to a mám takú veľkú radosť z toho, že to má takú stúpajúcu tendenciu. No. Tak to publikum musí byť asi také, že vie počúvať. No my máme veľmi vnímavé publikum, musím povedať. No a okľukov sa vrátime teda k tvojemu piatému CDčku, pretože to jednak vyšlo v nezávislom vydavateľstve, ale vzniklo aj s pomocou veľmi netradičnej na Slovensku metódy. Mm-hmm. Tak porozprávaj nám o crowdfundingu. Ako ste na to prišli, že takto sa to dá? No my sme v podstate na to prišli už teda až počas nahrávania albumu, lebo mali sme nejaký taký menší budžet od takých lokálnych sponzorov, ktorí nás podporujú stále a plus sme prosto do toho išli investovať naše peniaze, ale riešili sme tak nejako, že ako to prepojiť celé s turné, že prosto ten budžet sa predsa len trošku navýši a že to nie je úplne lacná záležitosť to všetko a promo, vydanie albumu, vylisovanie a všetky tie veci okolo toho. A práve Rasťo Uhrík, ktorý mi nahrával kontrabas, mi povedal, že v Čechách veľmi dobre funguje ten crowdfunding a majú niekoľko portálov, ktoré sa vyslovene na toto špecializujú, na nič iné. A že si to mám teda pozrieť, že oni vlastne so svojimi kapelami už takto skúšali a vždycky úspeli v tomto, čiže vlastne boli podporení buď na turné, alebo pri vydaní CDčka. Tak sme sa na to pozreli s mojim manželom a rozhodli sme sa, že to skúsime. Ešte sme to prebrali aj so Šinou, s našou vydavateľkou. Tej sa to veľmi páčilo celé. Tak sme vlastne navrhli, že spravíme možno taký, že nie vyslovene portál, ale že taký ako keby support pre kapely aj nášho vydavateľstva, že budeme taká prvá lastovička v rámci toho. Ale že kto bude chcieť ďalej, tak sa na to ako keby môže nadviazať. A pravda je taká, že vlastne na Slovensku mám pocit, že ešte neexistuje žiaden portál crowdfundingový. Nie sú len tie české. A myslím si ale, že o chvíľu príde čas, že neboli sme prví, ktorí toto skúšali na Slovensku, ale naozaj to ešte v plienkach. A je to úplne super. A crowdfunding, aby som teda vysvetlila, o čo ide, je to vlastne podpora od viacerého množstva ľudí alebo prispievateľov. A tým sa vlastne ako keby ten kapitál potrebný nazbiera, ale v menších čiastkách.
Čiže dnes už sa prosto málo kedy stane, že sa nájde napríklad nejaký veľký sponzor, ktorý dá celú tú čiastku, ktorú človek potrebuje. Čiže takí tí menší donory sa na tom podieľajú. A zároveň, ale nie je to zadarmo, vždycky si za tú svoju podporu môžu vybrať niečo z balíčka, v ktorom im prosto ponúkame naše produkty. Mali balíčky, že CDčko, nie? Mali také, že úplne najmenšia bola, že pohľadnica a s vizuálom nášho albumu. Potom tam bolo naše CDčko, potom tam bol balíček CDčiek, štyroch rôznych. Ďalej tam bola, že káva so mnou pred koncertom a súkromný koncert tam bol obývačkový. No a obývačkových koncertov sa koľko? Jeden sme predali, no. A to bolo úplne, to bolo úplne super. My si mysleli, že to je fakt, že to je taká už veľká suma, že to si asi nikto nekúpia. Jeden sme predali. A strašne sa tešíme, lebo v podstate sme úplne naplnili ten rozpočet. Tam myslím, že pár eur. Vy ste si dali akú hranicu? My sme si dali hranicu 4000 eur, čo je teda akože fakt veľká suma, ale naozaj lisovanie, vôbec akože buklet a všetky tie veci. Prosto naozaj stojí toľko peňazí, plus nejaké promo k albumu a vlastne k turné. Čiže tie peniaze boli naozaj dobre, teda verím, že boli dobre použité. teraz to hovorím tým, ktorí nás podporili, že dúfam, že nie sú sklamaní z toho. A strašne som vďačná za to a vôbec je super, že aj napriek tomu, že toto nie sú benefičné aktivity, tak ľudia chcú také niečo podporiť. Chcú podporiť niečo, čo majú, čo im stojí za to a prečo majú pocit, že je to zmysluplné. A napríklad v Amerike je to už veľmi rozšírené. My keď sme to povedali našim kamarátom Američanom, že teda oni si to všimli na sociálnej sieti. A oni nám sami napísali, že sú úplne nadšení z toho, že u nich to teda akože veľmi, veľmi dobre funguje. Však myslím, že Celeste Buckingham bola podporená práve cez jednu takú stránku americkú Donaldom Trumpom, že jej dal nejakých 20 alebo 30 tisíc dolárov, to si nepamätám. Áno, ja skôr poznám tie české prípady, viem, že kapela Mňaga a Žďor, tak to tiež vydala. Áno, presne tak. Lenka Dusilová teraz ukončila projekt na jednom z tých českých portálov. A Bratři Orfovi napríklad, ktorí minulý rok získali Andela za najlepšiu platňu roka, takisto vydali tento album práve vďaka jednému z týchto portálov. Takže naozaj veľké veci sa dejú vďaka týmto donorom. Ale aj vďaka internetu, samozrejme. Ale je to úplne super, že vlastne, že človek môže byť, lebo donor to tak vieš, tak znie honosne, že, ale tak nie každý je Peggy Guggenheimová, ktorá kedysi podporovala vo veľkom v miliónoch rôznych umelcov, výtvarníkov. Ale aj 10 eur. No a 10 eur môže veľmi pomôcť. Tisícky ľudí pomôže. Presne takže... tak, že to je naozaj skvelé a my sme toto veľmi vďační. A cítiš takú zodpovednosť, Katka, teraz voči tým ľuďom? Ten album v podstate už bol nahratý, čiže oni si už aj mohli pustiť pesničky. Čiže ja dúfam, že vedia, že áno, mohli sa rozhodnúť naozaj. Hlavne to je totálne dobrovoľná záležitosť. Jasne. A my sme sa napríklad rozhodli tak podporiť dve knihy teraz, ktoré nám prídu zmysluplná, veľmi sa nám to páčilo. Takže mne to príde, že to je super možnosť. No akože ja chápem, že nie každému toto sadne, nie každý toto chce robiť. Prosto niekto má úplne iné záujmy. Mm-hmm. Ale mne sa napríklad páči, že ten crowdfunding, to nie je to zamierené len na umenie, ale napríklad aj športové projekty sa tým dajú podporiť. Úplne cestovateľské vo veľkom v Českej republike tak, sa podporujú. Čiže má to veľmi, veľmi široký záber a myslím si, že to je taká... z časti aj budúcnosť vlastne v rámci financovania istých projektov. No. Skvele. Vráťme sa ešte teda k tvojej rodinke, lebo už si tu niekoľkokrát spomenula meno Adam. Kto by nevedel, tak to je senátor tu na pani Koščovej. Pani Pivovarová. Tak ale toto, ako ty máš s tým menom? Koščová si nechala na takéto zábavky? Áno, presne tak. A papierok si Pivovarová. Presne tak, no. Čiže Koščová som si nechala, ako si vrala na tie zábavky, také tie, že ako umelecké meno. A dievčenské a pani Pivovarová som, no. Tak ako sa má malý Adam? Už asi nie je taký malý? Vieš čo, stále je podľa mňa malý, no tak 21 mesiacov bude mať 8. Takže taký ešte chlapček maličký, ale super je, strašne zlatý, hrozne veľa rozpráva. Neviem po kom. A naozaj, on ráno vstane a začne húčať a húči, až kým nejde spať. Potom sa zase zobudia, zase húči. Úplne fascinujúce, ak sa mu tam prepájajú tie vecičky už v mozgu, že ako chápe niektoré veci, ako nám začína rozumieť. A strašne je to pekné ho takto pozorovať. No. Čiže je to pre mňa pomerne ťažké teraz byť tak dlho vlastne preč od neho. A chápe už to, že mama je speváčka? Mm-hmm.
Nie som si úplne istá, či to chápe, ale keď to vidí napríklad, že v telke, že mamka mu pustí, tak je, že mama, mama, wow, wow, wow. Akože mám spievať a spievame si radi obidvaja. A má to veľmi rád, že vyslovne príde ku mne, sadne si na kolena, že mama, wow, wow, wow. A väčšinou mi aj povie, že ktorú pesničku. A on tak rôzne huláka, tak rozpráva moje dieťa. Strašne je to zábavné. Máš to z toho výraz. Nie, to snáď. A mrzí ma to naozaj. Teraz sme vlastne 5 dní od neho, to je najdlhšia doba, ako sme od neho boli preč. Čiže také je to, no, že aj to trošku prispieva k tej nervozite možno na turné. Ale posledné 3 koncerty máme už na východe a máme jeden deň ešte pauzu. Uh-huh. Takže to už je také, že viem, že po Banskej Bystrici už budeme spolu, že už si tak si aj ja vydýchnem. Katka, ešte mi na záver povedz, ako to materstvo zmenilo tvoj život? Možno aj tvoj pohľad na hudbu? Vieš čo, ja som práve bola prekvapená, aké to bolo celé nejako prirodzené. No. Že že ako keby sa to otočilo o takých 360 stupňov, že tak pomaličky, ak sa to otáčalo, tak najprv, že veľká zmena a potom sa to vrátilo do takého normálu naspäť. Akurát sa k nám pripojil Adamko a proste tak si nejako všetci traja, tak pekne kráčame. A je to krásne, je to proste, my si tak občas sadneme s mojim mužom a tak pozeráme na neho a si vrame, že to nie je možné, že kde zmizol ten čas tých, ja neviem, 20 mesiacov, že čo on bol úplne maličký, že ešte len teraz, nedávno, že strašne rýchlo to celé beží a ja sa akurát bojím toho, že o chvíľu nám bude maturovať a že ja si nesmiem uvedomiť, že kedy sa to celé stalo a že si nájde frajerku niekde a pôjde preč, tak to teraz riešim sa, že hrozne rýchlo to uteká celé. No. Tak veru, čas rýchlo letí, bolo to 5 rokov, čo sme sa dočkali albumu Oknom. Mm-hmm. Katka, ďakujem ti veľmi pekne, že si nás poctila svojou návštevou. A tešíme sa samozrejme na ďalšie krásne projekty, koncerty. Nech sa ti darí. Ďakujem, ďakujem podobne. V tejto chvíli je tu zo pár pozvánok na zaujímavé podujatia. 20. októbra ste srdečne pozvaní do Libresa na Kúpeckej 8 v Nitre. Uskutoční sa tam vernisáž výstavy Dialóg dvojice autorov. Soňa Mrázová a Alexander Daniš sú ich mená. 22. októbra o 17. hodine sa v Krajskom osvetovom stredisku v Nitre bude konať prezentácia metódy Cesta Brandon Base s lektorkou Vierou Belovičovou. Rovnako 22. októbra sa uskutočnia hneď dve besedy. Do Krajskej knižnice Karola Kmecka v Nitre o 17. hodine zavítajú Jozef Heriban, Vladimíra Komorovská a Milan Augustín. No a od 8:30 večer si v Music a Café vypočujete zaujímavé rozprávanie českého cestovateľa a milovníka Trabantov Dana Přibáňa o jeho ceste po Južnej Amerike. Pozývame vás aj na koncert Bon Bon Tria. Ten sa bude konať 23. októbra od 18. hodiny v Nitrianskej synagóge. Len dodám, že speváčkou tohto tria je Petra Humeňanská. 23. októbra sa uskutoční aj stretnutie predstaviteľov mesta Nitra a poslancov mestského zastupiteľstva so seniormi. Tešia sa na vás v Nitrianskom župnom dome od 10. hodiny. No a na záver tohto bloku jedna pozvánka aj z Partizánskeho. V miestnej mestskej športovej hale sa 25. októbra uskutoční koncert Úcty k starším. Jeho začiatok je o 15. hodine. Scenár dnešného vydania magazínu Central Live je takmer na konci. Už iba pripomínam, že ak by ste chceli súťažiť o toto CDčko Katky Koščovej, na mailovej adrese produkcia@cetv.sk čakáme vaše správne odpovede na otázku, aké poradové číslo má album Oknom v jej diskografii. Držím vám palce, ďakujem za pozornosť a teším sa. Dovidenia na budúce.